Ahoj. Tak, čau. Tak, počkajte chvíľočku. Ja idem trochu stišiť rádio. Dobre, už som tu. Tak. Ideme zase na ličenie. Ideme na ličenie, hej, tak. To ličenie bude večerné ličenie. Tak. Ja vám niečo teraz ukážem, čo sa mne podarilo. No vlastne nie mne, mojej mame rozbiť moje zrkadielko. Akurát, keď som na neho našla rám, tak mi ho... Ja som proste lenivá upratať si. Tak ona mi zvyčajne... No nie zvyčajne, ja som teraz bola na lyžiarskom, tak mama povedala, že keď mi volala, že máš čo upratané, ja že fakt, ona že hej, rozbila som ti zrkadlo. No to díky. Takže vidíte, aké je rozmazané. Ja musím kúpiť nové, lenže teraz mi to nevychádza. Ja sa nikdy nedostanem do mesta. Fakt, nikdy mi to nevychádza. To nie je normálne. Tak zoberieme štetec. A teraz ceruzku. Ja použijem takáto siva. Ja viem, že vyzerá ako čierna, ale je to siva. Alebo radšej použijem čiernu. To už je taká malá zastrhaná siska. Vidíte, medzi nimi rozdiel. To si iba zvýrazníme perisitou. Potom make-up, Maybelline, zase, neviem, či to vidíte. Potom použijeme čierne tiene, keďže je to večerné, takže určite sa hodí k čiernym šatám. Ešte akú som farbu použila? Je fakt technické. No, fialovú. Ja vždy používam takéto tie. Použijem, neviem už čo vám ukážem, ktoré použijem. Ale že mám to zrkadielko, tak aby ste dobre videli na mňa nemali. Čiže kašľať všetko, hlavne. Tu je nevydarený účet. To nič. Takže dobre, budete to vedieť. Tak, čo najprv urobíme? Zoberieme ceruzku. Ja používam čiernu. Robíme si ako keby linku, iba takú pololinku. A teraz začneme aj hore dostať robiť šmuhy. Mne sa to nejak nedarí. Počkajte, ja to idem od začiatku. Nemám tu teraz petierky na odličovanie, tak nepoužijem ich. Dobre je to. Dobre. Čiže tak. Neviem, že to vyzerá ako by ma zbil niekto, ale je to zatiaľ ešte dobré, lebo potom sa to úplne. No, už som dala štetec. Aha, tu je. Au. Dobre, môžeme už dať z toho. Zoberieme a začneme robiť na to oko také šmuhy. Čiže rozmazávam. Aj takto dole ešte. Takže takto to vyzerá. Takže čo sa týka dnešného ličenia, všetko je to iba o Smokey Eyes. Takže ja neviem Smokey Eyes, lebo všetko sa toho týka. Smokey Eyes je už dnešná moderná doba, to už. Ešte môžeme použiť linku.
Tak, teraz použijem rúž. To je takáto krásna farba. Takže takto to vyzerá, hej, to si. Je to značka Baulishi lipstick. Počkaj, hej, odtieň 91. Neviem, koľko to stalo. Neviem, kto sa líči, tak najprv vykonturuje toto, ale ja najprv si dám tú... ako sa to volá? Proste, neviem, co teraz. Mi to vypadlo na ne toto, hej. A potom si to vykonturujem. Že, ako vidíte, tak ja všetko sprať. Aha, toto mám. Dobre, tak začneme dať takto hore. Kto pozná túto pesničku? Ja neviem, ja ju poznám, hej, ale že neviem, kto ju uspieva, tak mi napíšte prosím do komentov. Lebo mi tam, keď chcete, môžete dať hneď odkaz na ňu. Tak, ešte make-up. Ja make-up dávam nakoniec iba, pretože zbytočne by bolo toho make-upu, ak vy, keď posielate si ten make-up, a škoda ho, lebo zasviní sa vám odtieňu, ktoré vám vypadá. Tak ja myslím, že toto líčenie je celkom ľahké. Takže si ho môžete urobiť hneď teraz doma. Tak. Ja viem, že lepšie to vyzerá na svetle, pretože pod žiarovkou ja toto až tak dobre nemám svetielko. Vidíte, ako mi stojí vlasy? To je tak, keď ja dám lak. Tak. Teraz ešte po tomto videu vám urobím recenziu na make-up. A proste recenziu na môj make-up. Teraz som si dala objednať, neviem, ja vám musím ukázať tú stránku, kazetu. Áno, ešte co, tak budem ich používať, pretože nechcem používať tie, čo mám odpočúvať. Tak papa, o chvíľu sa tak natočím video.